Vítajte pri poslednom aktuálnom pohľade v tomto roku. Prečo poslednom? Ja si myslím, že mali by sme si užiť to, čo prichádza. Vianočný čas, ktorý je sviatkom pokoja, porozumenia a hlavne lásky. Škriepiť sa, hádať sa, na to bude času a času po novom roku. Práve preto vám chcem popriať na začiatku krásne pohodové sviatky a každému z vás obrovský mešec pokoja. Lebo tam, kde je pokoj, prichádza rozvaha, prichádza zdravie a prichádzajú dobré rozhodnutia, ktoré vám s určitosťou 100% prinesú aj finančný pôžitok. Čo sa deje na Slovensku, by som to zhrnul do takej jednej vety. Blázon ostane bláznom, hlupák hlupákom a múdry človek len tížko sedí a pozerá sa okolo seba a nič nerozpráva. Lebo tí, čo dnes rozprávajú o právnom štáte, ktorí sú v opozícii, tak asi zabudli na protesty, ktorých som sa sám zúčastnil. Sám som dostal vodným delom. Sám som bol svedkom toho, ako otec s malým dieťaťom bol odstrelený voľným delom. Ako ľudia dostávali gumené projektily za vyjadrenie svojho názoru, tak títo, čo momentálne protestujú a chránia tých, ktorí o demokracii nemajú aj najmenšiu šajnu, je niečo, čo ich môžem nazvať hlupákmi a bláznami. Ale rešpektujem ich názor a hlavne to, že môžu ísť slobodne na námestia a protestovať. Nikto ich v tom nebráni. Ale sú aj iné možnosti. Nech vyzbierajú podpisy a žiadajú o predčasné voľby. Nech nechajú túto vládu vládnuť aspoň tých 100 pomyselných 100 dní. Viete, ja nikoho nezastávam, ale ak raz niekto túto vládu 3,5 roka rozvrátil právny štát, verejné financie, tak chápem aj to, že tí, čo prišli po nich, musia upratovať a musia robiť nepopulárne opatrenia. Mojou úlohou je, či tie nepopulárne opatrenia sa týkajú tých najzraniteľnejších, a to drvivej väčšiny Slovákov. A táto vláda robí to najlepšie, čo vie a hlavne chráni a je sociálna. Ja verím tomu, že po rokoch konsolidácie uvidíme výsledky. Lebo viera je to posledné a to je asi to jediné, čo si každý človek nemôže nechať zobrať. To, či sa zruší špeciálny na prokuratúra, alebo či budú potrestaní tí, ktorí spôsobili 100 000 obetí, to nechám na tých, čo budú pri moci. Lebo my im budeme zase dávať vysvedčenie a dúfam, že za 4 roky. Čo sa deje vo svete? Keď sa pozriete, čo sa robí v Amerike, tak to si môžete prirovnať k Slovensku. Aj na Slovensku nám bolo odopierané právo protestovať, bolo nám odopierané právo na predčasné voľby, bolo nám zmarené referendum. Tak v Amerike zrušili Donaldovi Trumpovi v Koloráde, najvyšší súd, právo kandidovať.
Ale aké je zaujímavé to, že skupina, ktorá žalovala Trumpa, dostala od Sorosa 1,25 milióna dolárov. Peniaze hýbu svetom. Ja verím, že na každého raz príde a na každú sviňu sa voda varí. Kto seje vietor, žne búrku. A na každého to príde. Ako to príde aj na celý západný svet. Jak som tvrdil v predchádzajúcich videách, so 100% istotou kovy, drahé kovy a všetky nerastné suroviny budú oceňované z východu. A môžu byť oceňované až vtedy, keď východ bude mať pod kontrolu drvivú časť nerastného bohatstva. Žiadny dolár, žiadne burzy v Amerike, ale všetko sa to bude riadiť z východu. To sa bude diať v zlate, to sa bude diať v striebre a to sa bude diať pri iných nerastných surovinách, ako je meď, zínok, cín. Ale Čína to mohla spraviť len vtedy, keď západný svet príde o nerastné bohatstvá, ktoré má pod kontrolou v iných štátoch. Panama, Afrika a ďalšie krajiny začínajú vypovedať nadnárodným korporáciám zmluvy a zatvárať bane alebo ich preberať pod sugestiou štátu. Tomu sa hovorí geopolitika. Žiaľ, toto my neovplyvníme. Slovensko nemá žiadne nerastné bohatstvo, len jedno, ktoré je to najzákladnejšie a najcennejšie pre život na tejto zemi, a to máme vodu. A práve preto som rád, že pri moci sú politici, ktorí kopú za slovenský národ a za Slovensko. To, že to niektorým nedochádza, je ich problém. To, že sú ľahko kúpení, že chodia protestovať a že si privyrábajú na týchto protestoch, tiež chápem. Lebo každý je v zložitej situácii a keď niektorí nevedia zarobiť peniaze tvrdou prácou alebo vlastnou hlavou, tak sú ľahko kúpení, aby chodili na nejaké protesty. Ja verím a som zástanca jednej veci. Každý jeden z nás musí prijať fakt, že len on ovplyvňuje, ako sa v živote má, ako ľudí kolo seba má, ako funguje jeho rodina. Je to o komunikácii a tvrdej práci. Pečené holuby nikomu zadarmo do úst nespadnú. Musíme sa vrátiť naspäť k tým morálnym, etickým hodnotám, ktoré pozdvihnú celú spoločnosť. Ja som človek, ktorý stále dúfa lepšie zajtrajšky. Ja verím, že každý jeden z nás má silu, aby bol spokojnejší, zdravší, finančne dobre založený, ale hlavne by si mal poupratovať a hlavne vedieť, čo ten daný človek chce. Lebo ak viete, čo chcete, ak vy chcete mať pohodový, pokojný život, zdravší, tak by ste sa mali konečne zastaviť a poupratovať si. Lebo ak Buddha povedal, ak chceš, aby bolo na svete čisto, stačí, keď si poupratuješ pred vlastným prahom. Sledujem, čo sa deje v mainstreamu, sledujem, čo sa deje v politike, v geopolitike a
vidím, že ešte sme nie na vrchole. Rok 2024 bude zlomový. A treba sa na to pripraviť. To, že ešte bude zhodené zlato a bude zhodené striebro a ešte ak chcete nakupovať, tak musíte využiť túto ešte poslednú príležitosť. Lebo rok 2024 bude turbulentný rok a bude dosť extrémny v rámci geopolitiky. Mnohí sa ma pýtate, že prečo stále dávam na môj Telegram správy z Ameriky. Jednoduché vysvetlenie. Amerika ovláda do úvodzoviek celý svet, alebo sa snažila ovládať. A všetko je to naložené na ekonomike. Lebo ešte ten východ neprebral tú vedúcu úlohu. A ak vidíte, čo sa robí v Amerike, že už Fed, alebo analytici Fedu, ktorí analyzujú Fed, rozprávali o prudkom znižovaní sadzieb, ktoré má byť 5 krát v roku 2024, tak to bude extrémny impuls pre zlato, ako pôjde hore. Lebo sú v takých dlhoch, že ich nezachráni nič. V rámci ekonomiky, politiky, to som spomínal, Trumpa a geopolitiky. Pripravte sa, lebo február to nabere poriadne obrátky. Dovtedy si užite sviatky. A nedajte si ich zobrať bláznami a ľuďmi, ktorí nemajú s morálkou, etikou nič spoločné. Lebo keď niekto vám niečo ide rozprávať, tak by ste mali na ňom pozerať, či to robí aj on. Ale ak to len on rozpráva, tak vy ho nepočúvajte. Lebo to nie je ten správny príklad. Slova sú nič, ale činy robia ten pokrok. Takže krásne pohodové sviatky. Želám vám len to najlepšie, čo si môžete želať. A nezabúdajte, všetko dobré dopadne. Krásny, pohodový deň prajem.